Ahoj! Pozeráš si toto video, lebo chceš ušetriť na nákupoch v online obchodoch? Nemýlim sa? V tomto videu dostaneš skutočnú zľavu, ak máš záujem o nákupy v online hypermarkete Tému. Upozorňujem, že promokód a odkaz na jeho aktiváciu nájdeš v popise videa. Ale pozrite si video až do konca, bude pre vás užitočné. Už poznáte Tému? Je to medzinárodný online hypermarket. Je to obchod, ktorý je v niektorých ohľadoch dokonca lepší ako iné veľké hypermarkety. Tému ponúka svojim zákazníkom zo Slovenska nasledujúce kategórie tovaru: mobilné zariadenia a príslušenstvo, oblečenie pre ženy, deti a mužov, kancelárske a školské potreby, domáce spotrebiče, šperky, bižutéria a hodinky, tašky, peňaženky a obuv, hračky a hobby potreby, športové potreby, náradie, všetky možné potreby pre domácnosť a domáce zvieratá, gadžety a mnoho ďalšieho. Prečo hovorím, že Tému je lepší ako ostatné hypermarkety? Je lepší aj ako naše lokálne offline a online obchody. Poprvé, pretože vytvára skutočnú konkurenciu. A to znamená, že ceny budú nižšie. Po druhé, Tému ponúka bezplatnú dopravu. To nemá veľa iných medzinárodných predajcov. Po tretie, Tému rozdáva veľa zľavových kupónov na vaše nákupy. Tieto kupóny sa aktivujú automaticky a skutočne fungujú, čo výrazne znižuje cenu tovaru. Pozrite, ukážem vám skutočné zľavy. Aby ste mohli využiť všetky kupóny, ktoré Tému ponúka zákazníkom zo Slovenska, je potrebné nainštalovať aplikáciu. Nezabudnite, že som v popise k videu nechala promokód s 30% zľavou a tam nájdete aj odkaz na ich webovú stránku alebo na aplikáciu, ak sledujete toto video na smartfóne. Kupón je platný 1 deň od momentu inštalácie aplikácie Tému na váš smartfón alebo tablet Android, iPhone alebo iPad. Teraz viete, kde zadať tento promokód. Nezabudnite, lebo vám to naozaj ušetrí peniaze. Funguje to však len vtedy, ak prejdete na odkaz v príspevku k videu. To je všetko. Dovidenia. Šetrite peniaze pri online nákupoch.